Ja začnem, pretože Katka, a bude aj Katka, ale Katka sa vám bude venovať v druhej časti. A moje meno je Veronika, s mnohými z vás už som sa stretla počas diagnostiky pleti. A chcem vám len povedať na začiatok, že vás strašne obdivujem za to, že beháte. Všetky ste veľmi zlaté, pekné a bola by som rada, keby ste to zachovali. Takže verím, že tie rady, ktoré som vám dala, a v mnohom boli veľmi podobné. Takže to, čo som vám rozprávala som aj potom ďalšej, pretože tá starostlivosť u vás, ktoré športujete a chodíte behať, sa nelíši odo mňa, ktorá behať nechodí. Takže tie základné kroky starostlivosti o pleť sú nemenné a je jedno, či máte 20 alebo 40, to je úplne jedno. Je čistenie pleti. Aj v prípade, že make-up nepoužívate, pretože veľakrát počúvam argument, že veď sa nelíčim. Ale chytáme sa. 1000-krát za deň sa chytíme na tvár, bez toho, aby sme si to uvedomovali. Máme tam nečistoty z prostredia, pot, keď športujete, máme tam podkožný mas, ktorý pokožka prirodzene vytvára na svoju ochranu. Toto všetko je dobre dať z tej pokožky dolu, aby keď si dáme následnú starostlivosť, a tá základná starostlivosť je hydratácia, ktorú som vám merala, a v mnohých prípadoch som vám hovorila, že toto není dobré, treba niečo spraviť, treba piť. Takže treba okrem toho, že treba hydratovať zvonku, treba hydratovať aj znútra, treba viacej piť, super, všetky počúvate, čo hovorím, takže sa kľudne napíšte na zdravičko. Takže na vyčistenú pokožku niečo hydratačné, po prípade niečo na základe toho odporúčania napríklad, pretože je super, že každá z nás je iná a má inú pokožku a má iné požiadavky pokožky. Takže vyberáme si potom podľa typu pleti, podľa stavu pleti a produkt, ktorý nám vyhovuje. Veľakrát máme tých problémov viacero, že mám aj zlú hydratáciu, mám aj rozaceu, alebo mám akné, alebo mám čokoľvek iné. Takže tie produkty sú super v tom, že sa dajú vrstviť. Že málo kedy mám v jednom produkte všetko, čo potrebujem, ale navrstvím si, dám si hydratačné sérum, na to si dám prípravok, ktorý je určený na to, čo mám, teda či to je rozacea, či je to atopická dermatitida, alebo čokoľvek, čo sme tu dneska riešili. Takže vrstvíme tie produkty. Už to tu bolo spomínané aj u kolegynky, že je veľa trendov na Instagrame, hoci kde. Všetky ste veľmi aktívne určite na sociálnych sieťach a sledujete, kto čo robí. Je tam aj veľa nepresností, že skôr sa zamerievate na tie odborníčky ako na nejaké špikiny, ktoré tam ozaj dajú si čokoľvek a nemusí to byť úplne vždy nejaké relevantné. Takže keď už máme pokožku vyčistenú a vyberáte si produkt podľa toho, čo vám vyhovuje. Tá starostlivosť je dobrá vtedy, keď ju chcem používať. Keď je to príjemné a chcem toto robiť ráno, chcem to robiť večer, takže to už podvedome siahate podľa typu svojej pleti, že tie, ktoré máte sušité pokožky, vyberáte si olejové produkty, vyberáte si mliečka a podobne. Tie, ktoré máte masnejší, zmiešaný typ pokožky, tak je prirodzenejšie, je to aj príjemnejšie umyť sa niečím penivým, použiť nejakú penu, použiť gel, umyť to vodou. A čistenie v ideálnom prípade zakončujeme tonikum, stonizujeme pokožku, pripravíme ju na následnú starostlivosť. Tá bude intenzívnejšia, pretože naša koža sa skladá z rôznych vrstiev a to tonikum sa nám postará o ten povrch tej pokožky, kde sú často odumreté bunky. A všetko, čo pokožke dáme navyše, rôzne séra, rôzne masky, peelingy, na pokožke bude vidno. Takže nešetrite na sebe, nešetrite na svojej pokožke, zachovajte si ju dlho peknú a je to vo vašich rukách, tak ako zdravie tela, koža je náš najväčší orgán, dbajte na prevenciu. Takže dobre hydratovaná pokožka je prevenciou toho, aby starla predčasne. Pokožka, keď nemá dostatok vody, my sa veľmi nelíšime od iných živých organizmov na planete. Keď si kúpeme jablčko, je krásne, má tú pokožku hladkú, tú kožu, tak to je ako naša koža. Keď ho necháme a odparí sa z neho voda, tak
sa tam spravia vrásky. Takže ono to je veľmi podobné s našou kožou, takže dbajte na tú správnu hydratáciu. Je to prevencia starnutia. Samozrejme, s pribúdajúcim vekom narastajú potreby našej pokožky a potrebujeme pridávať. Sú rôzne účinné zložky. Aj to je ďalší bod, ktorým sa chcem venovať, že je už tých účinných zložiek toľko a je tak ťažké sa vyznať v tom, že ktorý áno, ktorý nie, ktorý je pre mňa, ktorý je iba trendom a je trendom iba tento týždeň a potom už sa na neho zabudne, alebo je to naozaj zložka, ktorú musíme si zaradiť do tej bežnej starostlivosti. Ani to prekombinovanie tých účinných zložiek nie vždy prináša efekt. Nie vždy, keď si dám všetko, tak to bude úplne super. Niekedy je menej viacej, a je lepšie spoľahnúť sa na jednu účinnú zložku, spraviť si kúru tou a potom vyskúšať nejakú ďalšiu. Sú niektoré účinné zložky, ktoré sa ani neodporúča kombinovať spolu, takže na to sú rôzni odborníci, aj u nás napríklad v lekárniach, naše kolegynky vám určite radi pomôžu, keď si budete potrebovať niečo poradiť. Tretím základným krokom starostlivosti o pleť, a spomínala som to každej jednej, je ochrana pred slnkom. Veľmi často sme pri tej diagnostike pleti videli hyperpigmentácie, ktoré súvisia s našim správaním na slnku. Nechcem vás odrádzať od toho, aby sme si užívali leto, slnko, beh a podobne, ale chránte si pokožku. Pigmentové štvrny sú to najmenej závažné, čo nás z toho slnka hrozí. Musela by som tu rozprávať do zajtra, aby sme to prebrali všetko. Toľko času nemáme, ani vás nechcem zdržiavať, určite máte aj iný program, ale o ochrane pred slnkom povie moja kolegynka Katka a ja vám strašne pekne ďakujem za pozornosť. No, o ochrane vám budem rozprávať ja, lebo je to moja srdcovka, hej, že ochrana pokožky je naozaj veľmi dôležitá a možno ako prvé hneď by som sa spýtala, ja som tu nebola na diagnostiky, že ktorá z vás naozaj používa to SPF-ko, ten opaľovací krém na tvár naozaj každý deň. Zdvihnite ruky. Takže približne taká polovica, keď to tak rátam. A vy robíte veľmi dobre. Možno keby vám položím druhú otázku, že či toho opaľovacieho krému používate dosť a povedala by som vám, koľko je to dosť, tak by tu možno zostala ešte polovica z tej polovice, pretože okrem toho teda, že opaľovacie krémy na tvár by sme mali používať správne naozaj každý deň, pretože napríklad aj tu, keď sedíme, tak si možno povieme, že na čo? Sme vnútri, ale možno by sme si mali uvedomiť, že vždy, keď je vonku vidieť, tak na nás dopadajú tie UV lúče, ktoré pre našu pokožku môžu byť škodlivé. To znamená, že naozaj vždy, keď vidíte, vonku je svetlo, tak vtedy je potrebné použiť opaľovací krém. To, koľko ho používame, je opäť otázka druhá, pretože dnes sme mali pár debat tam pri tom Dr. Max stoliku pri diagnostike, že toho opaľovacieho krému by ste mali použiť, ak je taký hustejší, približne na dĺžku 2 prstov. Len na tvár. Tuto vidím nejaký šok. Takže naozaj, možno ste si práve teraz uvedomili, že vy ho síce používate, ale máličko, hej? Áno? Áno, veľa produktov je, že denný krém s obsahom SPF, púdre s obsahom SPF, make-upy s obsahom SPF, ale opäť, koľko si nanesiete toho make-upu? Koľko si nanesiete toho púdru? Presne. A tie SPF-ka majú tú účinnosť, ktorú píšu, to znamená 50, alebo 30, alebo 20, iba vtedy, ak ich nanesiete dosť. To znamená, že vy, ak nanesiete 50, ale nanesiete ju ako hrášku, tak vy reálne nie ste chránení faktorom SPF 50, ale naopak ste chránení možno nejakým SPF, napríklad 5-10, hej. Takže ak chcete tú maximálnu ochranu, tak treba nanášať to dostatočné množstvo. Ono sa to javí, že to je akože kvantum produktu, ale ak si nájdete produkt, ktorý vám textúrou bude vyhovovať, naozaj tie SPF-ka sa robia čím ďalej, tým viac fluidnejšie a ľahšie na tú pokožku, tak
tým potom vám to príde menej nereálne, lebo podľa mňa, keď sa povie opaľovací krém, tak väčšina z vás si spomenie na také tie mastné, hnusné, ťažké proste opaľováky a určite, čo odporúčam, keď budete hľadať nejaký opaľovací produkt pre seba na každodenné použitie, tak hľadajte v sekcii opaľovacích produktov na tvár. Hej, že neodporúčam používať tie na telo, iba ak si chcete upchať pory a naozaj mať traumu z SPF-ka do konca života. SPF-ko je teda posledný krok rutiny, predtým, ako si idete nanášať make-up a pred SPF-kom sa nanáša ešte aj klasický krém. Niekedy si môžete povedať, že vynecháte to, ale je dokonca štúdiami dokázané, že ak pod SPF krém nanesiete klasický denný krém, tak má lepšiu účinnosť. Takže odporúčam to kombinovať, preto hovorím, že treba nájsť tú správnu kombináciu, niekedy je to fakt alchymia, ale keď ju nájdete, tak vám to nepríde ani ťažké, ani mastné, ani nič divné. No a teda ak sa chcete vyhnúť vráskam, pigmentáciám a všetkomu podobnému, tak určite odporúčam. A ak idete počas dňa napríklad behať von, tak odporúčam znova naniesť to SPF-ko, pretože to SPF-ko nemá účinnosť celý deň. Hej, že to SPF-ko má účinnosť tých SPF 50 nejaké 2-3 hodinky a je dobré ho potom reaplikovať. Veľa z nás to nerobí, lebo keď už som naličená, tak sa mi nechce znova reaplikovať, ale ak idete behať naozaj von a to je jedno, či je slnko, či nie je slnko, tak určite si to SPF-ko reaplikujte. Počas leta určite odporúčam SPF 50. Počas zimy vám, počas tých takých zatiahnutých dní stačí aj 30, ale ak idete napríklad na hory, tak opäť vyťahniť tú 50. Podľa mňa nejedna z nás sa tu už na horách spálila, hej, že ste sa vrátili odtiaľ červenšie ako z dovolenky, takže naozaj treba na to myslieť. A možno ešte tu na záver by som vám dala taký tip, čo sa týka teda exfoliácie, lebo mi to napadlo, keď vám Veronika hovorila o tom, že dávajte si peelingy, je to navyše a tak ďalej, že dávajte si peelingy, ale myslíte na svoju pleť, to znamená nepreexfoliujete ju, pretože keď príliš často exfoliujete, alebo teda peelingujete tú pokožku, tak opakovne, tak sa vám nestane tá pleť krajšou, ale naopak vy ju tak podráždite a tak si poškodíte tú kožnú bariéru, že budete mať tú pleť oveľa horšiu a potom sa to ťažko dostáva do toho stavu, kde tá pokožka má byť. Takže odporúčam, ak máte mastnú pleť, 1-2 krát týždenne, ak máte suchú pleť, stačí raz týždenne. Druhá vec, retinoly sú teraz veľmi populárna ingrediencia a ja viem, že všetky chceme byť mladé a je to naozaj ingrediencia, ktorá nám to dokáže zabezpečiť, ale myslíme na to, že počas letných mesiacov retinolové produkty skúsme vyradiť z našej rutiny. Nezostarneme o nič viac, keď ich nebudeme pár mesiacov používať, ale retinoly nereagujú veľmi dobre so slnkom a môžu vám vznikať pigmentové škvrny, takže určite tomu by som sa vyhla. A ešte jedna drobnosť, vraveli sme, že teda 3 hlavné nejaké piliere tej skincare má byť čistenie, hydratácia a ochrana. A s čím sa veľmi často stretávam je to, že príde za mnou klientka alebo žena a povie mi teda, že viete čo, ale mám takú strašne suchú pleť, ale tak sa mastím. Tak možno by som vás vyviedla z omylu, že ak máte pocit, že máte takú pleť a neviete, či je mastná alebo suchá, tak sa stačí pozrieť na to, či máte na pleti viditeľné pory. Ak ich viditeľné máte, to znamená, že tú pleť máte mastnú alebo zmiešanú, ale ak máte popri tom šupinky na nose a drsnú pleť a máte pocit, že je suchá a pne vás, tak to je presne ten signál, že nehydratujete dosť, či už zvonka alebo zvnútra, pretože to nie je suchá pleť, ale dehydratovaná pleť. Takže toto boli také malé tipy a vychytávky ešte odo mňa na záver. A odo mňa je to asi všetko. Ak máte otázky, tak sa kľudne pýtajte, ale ja už vám nemám čo teraz viac povedať. Ja mám ešte jednu vec, že my sme tu úplne nie nadarmo rozprávali o týchto veciach, ale my sme vám všetky tieto veci, o ktorých sme hovorili, dali aj do tomulových balíčkov. A ja som to už aj niektorým z vás napríklad sľubovala, že strašne vám želám, aby ste to vyhali v tej tombole, lebo je to presne to, čo potrebujete pre vašu pleť. Páči sa priestor na vaše otázky? To by bolo inak super, keby ste rozkázali tie produkty. Ja budem šarmantná asistentka. Dobre. A ty budeš rozprávať a ja skúsim ísť tak akože po poradí. Aby ste vedeli, že
čistiaci gel, takže jemné čistenie, aj odlíčenie, dokonca aj na oči môže ísť s obsahom termálnej vody, odstránenie nečistoty, podkožný mast, make-up, všetko to, čo som spomínala. Termálna voda, donesli sme značku Uriage, ktorej základom je práve termálna voda s vysokým obsahom minerálov a stopových prvkov. Je vhodná ako po športovaní, tak aj hocikedy inokedy, pretože hydratuje, upokojuje a posilňuje pleť, môže ísť na tvár, na telo, nie je problém, ak sa dostane do oka dokonca, pretože má rovnaké pH ako slzy. Hydratačné sérum treba používať, pretože rýchlejšie vidíme výsledky a my žijeme rýchly život, nemáme čas čakať na nejaký výsledok 3 mesiace. Sérum si dáme a veľmi rýchlo zbadáme, že s tou pokožkou sa deje niečo k lepšiemu. S obsahom kyseliny hyaluronovej, čo je najpopulárnejšia molekula v kozmetike vôbec, pretože okrem toho, že má hydratačný účinok, tak má aj preventívny a korektívny účinok na starnutie. A ktorá z nás chce starnúť len jedna. A ja by som možno ešte povedala, že keď používate produkty s kyselinou hyaluronovou a naozaj z toho chcete vytrieskať, že úplne maximum, tak si ich nanášajte na vlhkú pleť, pretože kyselina hyaluronová sama o sebe nehydratuje, ona je len schopná na seba viazať veľké množstvo vody, takže my keď dáme buď termálnu vodu, alebo máme navlhčenú pleť, tak naozaj tá hydratácia s použitím kyseliny hyaluronovej je maximálna. Tak, vidíte, prečo som si zavolala Katku, lebo si takto doplňame. A krém doplňajúci tú hydratačnú starostlivosť, takže po sere krém. Keď máme masnú zmiešanú pokožku, je horúce leto, aj Katka to spomínala, že stačí aj sérum a dať si SPF. Určite je to dôležitejšie, ako keď chceme niečo vynechať, tak vynechajme krém. Ale donesli sme aj krém, pretože máme horúce leto krátko a potom už potrebujeme krém. Nevynechávajte nič naozaj. Ak chcete mať dokonalú pleť, tak akože v mojom prípade moje motto je, že viac je viac. Naozaj dajte si záležať a uvidíte tie výsledky. Ale ja som povedala, že iba pri masnej pleti. SPF ochrana, nepotrebuje komentár. Krásne pery, vhodné na boskávanie, iba s týmto balzamom. Pery narúša aj beh, pretože ste vonku, máte potom potrebu si ich olizovať, takže preto sme vám vyskladali takúto kombináciu a ešte tu máme samozrejme deodorant, pretože spotené podpazušie nebude nikdy v móde. A keď sa tie trendy menia aj pomerne rýchlo, tak toto garantujem vám, že trendom nikdy nebude. Nejaká otázka ďalšia? Sme ako keby sme mali stand-up, že? Hej, Nech sa páči, devčatá. Ja sa chcem spýtať, keď začnem používať celú takúto rutinu, tak viem aj nejak zvrátiť nejaké tie vrásky, alebo proste toto je môj starting point. Je veľmi dobrý, takže kľudne odtiaľ to môžete odštartovať. Vrásky sú ako keby jazvičky na pokožke, takže nie je úplne jednoduché sa ich zbaviť. Krémy, ktoré sľubujú, že dáme vám to preč, nie sú úplne dôležitejšie, je naozaj tá prevencia a tá starostlivosť. Vrásky sú za mňa úplne v poriadku, sú prejavom toho, že niečo zažívame a že sme zrelšie, ako sme boli pred x rokmi. Takže vrátiť niečo nie, ale teda určite chceme zachovať tú pokožku v dobrom stave a pôsobiť preventívne do budúcna. Ale ja by som opäť možno raz dodala, že niektoré tie jemné linky sa pomocou dobrej starostlivosti dajú zmierniť, keď nie sú to už veľmi hlboké vrásky. A niektoré linky, ktoré si myslíte, že sú vrásky, môžu byť práve linky dehydratácie. Často sa s nimi stretávame na čele, takže keď si spravíte dobrú rutinku, tak to dokážete zjemniť. Súhlasím. Tam bolo viacero otázok, páči sa? Ja by som sa chcela opýtať, prvá vec je s tým SPF-kom a s tou reaplikáciou. Teda prídem domov, celý deň mala som SPF-ko, mala som make-up a idem behať. Môžem si to SPF-ko dať aj na ten make-up, alebo mám sa znova odličiť a dať si ho na čistú pleť? No ideálne na čistú pleť za mňa. Ja viem, že sa vám to asi veľmi robiť nechce. Sú už dnes aj iné formy. Že nie sú len formy krémov, sú aj formy také tie hmly alebo tyčinky a podobne. Že
viete si vybrať dneska aj z iných možností, ako sú len krémy, ktoré len vrstvíte na seba. Krém je super na ten začiatok, na to ráno, určite by som odporúčala krém. Potom už sú make-upy, už sú kompakty, hmly a kadečo iné, že čo sa potom ľahšie reaplikuje. Pri športe napríklad sa odporúča, aby tá pokožka napríklad nebola veľmi nalíčená, zase aby to neupchávalo pory, aby to nespôsobovalo nejaké nedokonalosti pleti a podobne. Ďakujem. A ešte druhú by som mala k tomu retinolu, že sa neodporúča používať cez leto, lebo ja som teda vedela, že on nereaguje dobre so slnkom a že je odporúčané si ho dávať len vlastne na večer a na noc. Platí to aj v lete, že aj keď si ho takto nanášam na večer, tak v lete to mám vynechať? No, z praktických dôvodov ja by som to vynechala. Akože nie je zakázané ho cez leto používať, pokiaľ sa nebudete opalovať a pokiaľ budete používať SPF 50+, čo je ale veľmi náročné. Práve kvôli tomu dávkovaniu, kvôli tej reaplikácii. Určite to prežijete bez poškodenia počas leta, že nič zásadné sa vám nestane. Takže z toho praktického hľadiska naozaj zastávam aj ja tento názor, že cez leto nie. Okay. Minimálne na dovolenku vynechať. Dobre, ďakujem. Ja som sa chcela spýtať, čo sa týka teda tej rannej rutiny a večernej, aký je medzi nimi rozdiel, že čo dať ráno, čo dať večer, a keď si večer spravím, tak bol teda taký trend, že ráno sa už neodlíčim a všetko si dám na seba, lebo večer som si spravila. Takže ako postupovať, čo dať, čo nedať? Počula som o tomto trende, že nečistiť pokožku ráno, ale my sa aj potíme aj v noci a aj slintáme a aj hocičo proste, že už len z toho hygienického hľadiska mne to napríklad príde úplne OK. Áno. Ja zase musím povedať, aspoň vidíte, že tá skincare je naozaj veľmi individuálna. Ak máte masnú pleť, tak ráno gelom vyčistiť v poriadku. Ak ale máte suchú pleť, tak dokáže robiť divy práve to, že ráno si tú pleť umiete už len vodou a že ju nečistíte, hej. Ale možno by som k tej večernej rutine povedala, že to čistenie je dvojfázové, hej, že nestačí vám zobrať si nejaký gel a s ním si umyť tvár, pretože tie nečistoty, ktoré máme na pleti, sú jedny, ktoré rozpustíme len niečím, čo rozpúšťa mas. Je to pravda. Áno, je to pravda. A to sú presne tie nečistoty ako zvýšky krémov, produktov, make-up a podobne. Preto treba vždy voliť ako prvý krok taký, ktorý vám rozpustí tie olejové čiastočky na tvári, hej. Niečo ako jar, keď umývate riad. Takže nejaký olej, alebo nejaké mliečko, alebo niečo podobné. A následne potom pokračovať práve takýmto čistiacím gelom, ktorým zmiete tie zvyšky. Naopak ráno už tú olejovú fázu preskakujete a ak chcete, používate práve len túto gelovú alebo penu alebo čokoľvek, čo vám vyhovuje. Takže aby ste si zase tú pleť aj neprečistili. Vy musíte odsledovať sami na sebe, čo vám funguje. Napríklad mne funguje ráno si pleť nedočisťovať, umývam si ju len vodou. Veronike, vidíte, funguje to, že ráno si tú pleť dočistí a vyzerá rovnako skvelo, odkedy ju poznám. Takže naozaj by som odporúčala toto. Čo sa týka ingrediencií, ráno taká stabilná ingrediencia, ktorou nič nepokazíte, je vitamín C, ktorý má zmysel používať cez deň, pretože podporuje účinnosť vášho opaľovacieho produktu, alebo teda SPF-ka. Na noc vždy odporúčam naozaj zabalzamovať sa hydratačnými, výživnými a regeneračnými produktami, či už je to kyselina hyaluronová, či je to už sika, alebo či je to nejaká iná zložka, napríklad aj ten retinol nie v lete. Takže naozaj tam už potom večer je tá rutina taká, že naozaj sa snažte do tej pleti narvať čo najviac živín a hydratácie. Tak, áno, a ešte ja doplním, že cez deň, keď si, lebo však tá rutina sa nám veľakrát líši, ale vyberajte si, že hovorila som o vitamíne C, on rozjasňuje, kedy to potrebujeme byť na deň rozjasnené, takže rozjasňujeme na deň, hydratujeme na noc, v noci prebieha pokožka regenerácia, nočné krémy podporia tie prírodzené regeneračné procesy v pokožke, takže majú význam, aby sa tam naštartovalo to, čo treba, aby sa pokožka zbavila nejakých produktov. Tak za nás všetko. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne.